prichádza Milan Ondrík. Milan Ondrík, herec Slovenského národného divadla, ale ešte aj trošku nitriansky herec, však máš tam ešte nejaké predstavenie v Nitre. Áno, ešte tam hráme Testosterón, už je... To sa hrá dlho už? Dlho, no. Nejakých 10 rokov myslím, sa tam hrá. No aj viac. Aj viac. No ale teraz v Slovenskom národnom divadle, aby sme povedali, teraz bola nedávno premiéra, Dobrodružstvo pri Obžinkoch. Áno. Čo tam hráš? Maďara. Ja hrám Maďara a musím povedať, že... Chlapec z Oravy. Však to zo severného stredného Slovenska. Zo severného stredného. Prvýkrát som videl Maďara živého na príjmačkách na Vysokú školu muzických umení. Ja hovorím, že čo tu robí Maďar proste, akože... A nevedel po slovensku, bol to Tomáš Gál, môj spolužiak. A hovorím, že to není možné. A to bol môj prvý naozajstný Maďar, že naživo, čo som videl. Mm-hmm. Lebo dovtedy bola u nás Maďar nadávka, že ty Maďar. Áno. Čo, tak to bolo celé. Také Poliaka si mohol stretnúť tam u vás, nie? No a ja som sa veľmi čudoval, keď som sa videl na obsadení, že barón Lajos Milan Ondrík. A hovorím, takže Lajos, že ja, že asi si pomýlili proste, ja nemôžem hrať Maďara. No a už som sa to do toho pustil a už maďarsky. To znamená, že... No napríklad. Napríklad, že... No. A ten prízvuk je najhoršie, lebo ja som nikdy k tomu tak neinklinoval, že nejakým spôsobom... Ale dobré, ale aby sme teda tí, čo náhodou to nepoznajú, že hráš tam Lajoša, ale to je kto ten Lajos? Lajos Kostrovický, to je barón, ktorý sa ide oženiť za jednou grófkou. A oni si vymenia role, ano? A vlastne... No a idú sa oženiť, no. Takže akože tam... No, to je taká zámena postav. Áno, zámena postav. No, vlastne, ale ty musíš mať maďarský prízvuk. Prehováram toho mojho kamaráta, aby šiel a hovorím, že aj keď som Maďar a ty Slovák, a kedysi sme sa politikoj, iž nem se ti elvek miat aj pohádali, ale odteraz budeme priatelia. Egesen o halálik igan, si ja barátom. Takže to mám tak... A ešte tam mám takú jednu vetu, takú, že in lesse goes agis trifoert felelős. Akože... To bolo počet, to bolo po fínsky, to že, ale, to... ale on hovorí, že musíš dávať, že prízvuk, a že ako in lesse goes agis trifoert felelős. A mne to neznie vôbec maďarsky. Čiže hovorím práve, že to je po fínsky, nie? Ale potom, že demar neve síčuk os idot. A to čo znamená? Nestrátajme čas a konajme, alebo toto. Určite? Demar nevesíčuk os idot. Aby sme nestratali. No, vidíš? Však to povedal. A tak rozumie ti, vidíš, tak dobre to... Rozumiem. Dobre, rozumie, dobre to hráš. No ale vráťme sa, prosím ťa, pekne na tú Oravu. Uh-huh. Ešte. Chlapec z Oravy, sme hovorili, ty máš 7 súrodencov? 6. 6, ty si 7 teda. Hej, nás je 7. 7 vás je, dokopy. No. Ale to je... Je no to... tak, viete, ako to je. Večer rýchlo tma, elektrika drahá, tak šup ho to poslúšam. Poď, ale ty už máš prízvuk. Ty s tým maďarským prízvukom aj o detstve už rozprávaš. Mne sa po maďarskej sníva už. Ja sa už sníva. No a čo robia súrodenci? Venuje sa niekto umeniu? No, všetci tak trošku, no. Najstarší brat je katolický kňaz. Áno. Tak... To vlastne recituje, nie? Prednáša. Áno. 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 Potom je brat, on je policajt. Áno. A robíš si z nimi srandu ako z policajta, či nie? Nie? Nie, policajné vtipy. Oni to tak nechápu celkom. Nechápu to? Ja som počul teraz taký policajný, najnovšie môžeš mu povedať, keď sa stretnete, že policajt vojde do knihkupectva a predavačka hovorí, a čo, mladý pán, vonku prší? On pracuje vo Viedni ako v rámci OSN, no tam proste vidieš. Tak, akože tam. Potom je ďalej sestra. Tá čo? Ona vyštudovala ekonómiu. Áno. Potom je kto ďalej? Počkaj. Raz, dva, tri. Pri treťom sme. Potom je Jaro, brat. Áno. On je murár. Murár. Ten kde muruje? Tak, Jaslovské, Bohunice a okolie. Aha, čiže je na Slovensku? Na Slovensku. Ano. Tak potom... chodíš si aj do Viedne pri vyhľadaní. Áno, tak to je.
Potom je sestra, ona vyštudovala babkarinu Ľubka. Ona... No vidíš, takže herečka. Pomaly, no z fachu tiež. Áno. Potom som ja a potom je najmladšia sestra. Ona je po 6 rokoch sa narodila, že čo ešte nemáme. V rodine, áno. A že nemáme doktorku. Tak teraz ona vo Švajčiarsku je ako doktorka. No. Vo Švajčiarsku? Áno, ona tu vyštudovala a odišla. Ako každý rozumný mladý človek. Áno. No prosím do zahraničia. Pekne, ale týchto 7 detí, ako vy ste takí, že nasledovníci v tomto počte? Rodičov, dlho som alebo... bol ja najmladší, lebo 6 rokov a potom sa narodila Martinka. Áno. Ale tak myslím, že súrodenci koľko majú deti, vieš? Či je to tradícia vo vašej rodine taká nejaká? No napríklad... Čo? Ten brat policajt má 7 detí tiež. Fakt? Tak má 7 detí. A ostatní ako sa držia teda? Dobiehajú to alebo... A ostatní len takže 3. To je nič to. Ja mám len 2. Ja, ty máš 2. No. Ty máš 2, zatiaľ. Zatiaľ. Zatiaľ? Áno, Zuzka mi hovorila, že keď chcem ďalšie, tak s nejakou inou. Ja som povedal, že dobre. Zuzka, to je partnerka, lebo vy... Ty si sa neoženil, myslím, nie? Nie ste zobratí? Uh-uh. Nie? Uh-uh. A čo na to na Orave hovoria? Kedy už sa oženíš? Kedy ten... Nechajte ma na pokoji. Jasné, že bol, ale už si tak zvykli. Lebo ano? Podstatné je to, no, že ako sa starám o rodinu, ako ich ľúbim a nie to, že či sme zobratí. Ale... Určite. Ale aj manželka si to myslí? Teda partnerka si to myslí tiež? Nemá ale, také nejaké náznaky, že okolo klenotníctva často chodieva? Vieš, alebo také niečo, že ja tak často také pozerá reality show, sú také, že 4 svadby, alebo niečo. Vieš, to býva také. Čo? A jeden nemá pohreb. Také? A jeden pohreb? Nemá také. Také? Nie, nemá také, nie, určite? Mm-mm. Čo? Ale možno by sa potešila, keby že ju požiadala. Hádam, hej. Čo? Ale zatiaľ uvidíme, no. Neviem, nechajte ma tak, proste. No ale vráťme sa k tým recesiám, lebo má to s tým spoločne trošička Teatro Tatro, uh-huh. Nie? O tom, keby si nám trošku, že kto by náhodou nevedel, čo je to za zoskupenie. Teatro Tatro je vlastne naše divadlo. Teraz sme mali ináč premiéru Majstra a Margarety, nedávno. Kto tam hrá ešte, povedz, keby, aby... Tam hráme ja, Robo Jakab, Lukáš Latinák, Majo Miezga a vlastne táto partia. Áno. A to pod normálnym šapitom cirkusovým. Ale mali sme jeden projekt, s ktorým sme boli v Kanade. Sme si dali žiadosť, lebo vo Vancouveri bola olympiáda. Tam sme si poslali, že tam chceme ísť hrať. A neverili sme tomu, že nás vyberú, lebo tam spomedzi 200 súborov vybrali nejakých 30, lebo popri hlavnej olympiáde sa odohrávala ešte kultúrna olympiáda. No a musím povedať, že my sme dostali od novinárov, to málo kto vie, zlaté medaily, akože že za, lebo my sme za mesiac, za 30 dní odohrali 50 predstavení. A vlastne to spočívalo v tom, že to bol automat, kde ste akože hodili mincu a oni si vybrali ktorýkoľvek šport, disciplínu. No. A vlastne a my sme tam odohrali 50 predstavení po tých rôznych športoviskách a tak. No a ináč to poviem, že my sme dostali bolo... od nich zlatú medailu a striebornú medailu dostali, že organizácia dopravy počas olympiády vo Vancouveri. To je veľké ocenenie. No, a vlastne... Ale to bolo, pojazd... to bolo vonku, alebo... Pojazdný automat, akože, a oni... Nakoniec to sme nedávali na mincu, ale na krúh, že sa zatočilo kolesom a tam tá disciplína... A čo boli športy, jednotlivé športy, disciplíny? No. A vy ste to, čo si ľudia vytočili, diváci, hej. Vy ste to museli predvádzať. Chvíľku sa pripravujeme, to tak tam hrkoce, tu máme na to minútu a vlastne tam zahráme tie športy. Ale to sú, že nie, tak... to nie sú improvizácie, ale naozaj, že naskúšané každý ten šport. No ale ty môžeš nám predviesť teraz nejaký, že sám? No tak ja neviem, určite, no, nie? No chýbajú mi, ale tak... Tak vlastne, no, tak nie, chceme vidieť. No jasno, no dobre. No ale tak to čo, je, aký šport? To iba kúsok odohrám, potom to dopoviem. Dobre, dobre. Lebo tam, že... Napríklad. And now, coming, very good luge driver, Johnny Holiday from England. Toot.
Teraz je tá zmena, a vlastne teraz je tá zmena, a vtedy začne taká hudbička, že nejaká hrajte. A zrazu on si spomenie na detstvo, prídu kamaráti, Vianoce, dostane prvé sánky. A to je... Takže to bol sánkár, aby sme... Sánkár. Sánkár. To bol sánkár. No a vlastne už dostane a zrazu začne, že... Johnny, dinner, Johnny, dinner, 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 and a winner! And the winner is Johnny Hallyday from England! Yeah! Woo! A potom... Potom to ešte nie je všetko, lebo ešte dostanem mikrofón a teraz poďakovanie. Mom, I love you. Daddy, oco, vráca domov a už nepí. No ale... Bolo výborné, ak sme vymýšľali tie scénky, lebo... Teraz si zober, že dobre, sánkar, hej. Ale teraz, že jak budeme robiť, že curling, to je, viete, čo to je, no? Vieme, čo, viete, čo je curling. No, ale to sme sa dočítali, že v Kanade, to je obľúbený šport, jak hokej proste, akože, a hovorím, že to nemôžeme pokaziť proste. Áno. Že musíme to nejako, tak sme vymýšľali, že jak by sme to urobili. Tak prvý nápad bol, že no, dve upratovačky sa začnú s vedrom hrať, akože, a toto, no. Áno. Lenže to sme urobili a zrazu, že, no a ďalej. A ďalej? Ďalej čo? Tak potom hovoríme. Dobre, tak to budú kouboji, ktorí sedia a vlastne s pohárikmi si tak... Akože po barovom pulte. No, akože a to je to. Áno. Hovorím, že to tiež nápad, dobre, ale... A potom Ondro Spišák, režisér, hovorí, že... Však buďte vy tie kamene. A on, že jak mi kamene? No však kamene. No dobre, no ale čo sa, vyhodím sa, alebo že čo? No nie, no však normálne, že... A to malo ešte ďalšie pokračovanie, lebo jeden kameň príde na miesto. Druhý musí naraziť do neho. A druhý ide za ním, ide narazí, lenže tam sa stane, že láska medzi nimi. A príde tretí, ktorý urobí, že toto, a rozbije ich. A ten už ľúbi jeho, ale musí proste... Dávo. A poďte... No a vlastne potom na záver príde ten hlavný kameň, to hrá Latinák. Áno, Latinák. A to je taký nervný kameň ide. A vlastne pointa je v tom, že príde tá upratovačka a pozametá pred ním a on, že... A že on je ten víťaz, lebo on... Láska je tam medzi nimi a ja ten smutný kameň stojím a... Vieš, čo je dobrý šport? To ste robili? Skeleton. Viete, čo je skeleton? To sú sánky naopak. Na bruchu ide. Nie tie sánky, čo má, na bruchu si lahne. A ide hlavou, sa rúti v tom ľadovom korite. To je skeleton. Nie? To ste robili? Urob skeleton. Robili, ale to už bola iba akože prídavok bonusu. Aha. Lebo to bolo tako, že aby si vybrali diváci, no. A to bol o tom, že oni si vyberú skeleton vždycky. Lebo povie, že aký šport? Skeleton. A na mikrofón skeleton. No ale teraz ide o to, že my losujeme, že kto to bude hrať, lebo to je fakt... O život. O život, no. Tak vlastne vylosuje sa a ten, kto prehrá, tak musí ísť. A to tiež začína takto, že už sa trasie celý automat a vychádza ten, kto je vybratý. No a začína to podobne, jak ten sánky, ale... Len to je nebezpečnejšie, no jak by som mal to... No na gauči to urob. No nie, tuto. Nie?
prezradím. Na skoky na lyžiach to hrá Lukáš. A on vyjde na to auto úplne a také drevené lyže a vyteperí. A vlastne začína to tiež podobne a sa spustí, už ide, že šu. Ale ako vyletí, že šu. Tak vtedy vtáčik, že... A on jak letí, že choď preč, choď preč. Ja, zavádzia pri lete, hej? Že i preč, choď preč. Potom ho chytí, bum. Pošle a ten malý vtáčik zavolá, že tati, tati. A príde taký veľký. A on ho začne ďobať. A on spadne akože a prehrá, hej? A potom je, že to je loser version. Ale potom je aj winner version. A to je vlastne, že ide. A keď letí ten vtáčik, že tak povie, že hello, my friend, hello. A ten povie, že tati, tati. A ten veľký vták povie, že že chyť sa, on zachytí a letí ďaleko, že a preto vyhrá, no. No. A všetko sú výborné. Biatlon, akože sa mi strašne páči, lebo to je, že vedľa seba hlavie, že akože a oči. No. No ale potom v jednom momente tam príde zajac a urobí, že he, no proste sa mu vysmieva tomu. A ten začne zrazu sa zmeniť na polovníctvo. To znamená, že on ho naháňa. A polovnícku nejakú. A vlastne naháňa ho a poenta je v tom, že jak ho chytá, a ten zajačík sa skrie do nory, tam aj rodina, a ten ich chce zastreliť. A vtedy si to príjem, že stop, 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 nezabíjajte zvieratka, športujte.